Pán Tupík, ako to dneska vidíte, mali sme tu výpovede svedkov. Pán Kvasnica sa tam pokúšal dostať jednu svedeckú výpoveď ešte spred x rokov. Tak viete, kde sme sa dostali zhruba do toho obdobia roku 2005-2006. Zaujímavé boli výpovede, že vtedy, keď dochádzalo k týmto útokom a dopýchaniu ľudí, tak padla informácia, že pravdepodobne mali niekoho na polícii, že sa im nikdy nič nestalo. To sú zaujímavé veci. A my sme sa s vami ešte nemohli rozprávať na kameru, odkedy prešla tá novela trestného zákona, kde teda stále hrozí a nevieme, či hrozí premlčanie v tejto vražde. Vo vás to možno, ako na to reagujete, aké pocity to vás vyvoláva, že môže sa teoreticky stať, že táto vražda bude premlčaná? Ja nechápem jednu vec, ako môže niekto skracovať doby premlčania pre vraždu. Ja si myslím, že aj tých 20 rokov je málo. Vražda by nemala byť nikdy premlčaná. No a vyjadrovať sa k tej novele veľmi ťažko z mojej strany, pretože v podstate nevieme, čo v nej je. Nevieme, ako to dopadne, majú sa robiť nejaké ďalšie návrhy na zmenu, čiže ďalšia novela novely, a neviem ktoré, ešte prídu, takže až to bude jasné, bude to na papieri, bude to odsúhlasené, tak vieme sa k tomu vyjadriť. Vy veríte ešte v nejaký spravodlivý rozsudok? Snažíme sa dúfať. To nie je otázka viery alebo neviery, ale vieme všetci, v akej sme situácii. Teda nie len my, ale na Slovensku. Pán Puškár, on už sa pre médiá vyjadril, že ak teda sa má stať, že tento skutok bude premlčaný, tak on bude trvať na tom, aby sa dokazovalo ďalej, lebo tvrdí, že chce dokázať svoju nevinu, tak o tom si čo myslíte? Môžem ja na to reagovať? Jasne, môžete. Ja som to čítal, toto vyjadrenie. Uvítam, keď pán Puškár predstúpi pred súd a bude vypovedať. Uvítam, keď budú akceptovať naše návrhy, ktoré sa týkajú výpovedí osôb, ktoré ho označili ako útočníka s nožom z roku 2008. Tam by sme mohli začať s pánom obžalovaným. V tom prípade, ale on, aj keby to bol premlčaný, už nemôže dostať trest, ak sa nemýlim. To nechcem riešiť, toto. Uh-huh. To musia jeho obhajcovia riešiť. Ale pokiaľ teda ma zaujíma, aby sa to vyjasnilo všetko, poďme krok po kroku. Pán Tupi, bola by pre vás v takom prípade, teda ak by to bolo premlčané a pán Puškár trval na tom, aby sa to prejednalo, že by súd skonštatoval aspoň to, že teda je vinný, hoci už by ho odsúdiť ako na trest nemohol. Je to nejaká forma satisfakcie pre vás? Viete čo, ja by som sa nerád k tomu to vyjadroval. To je otázka budúcnosti. Možno, že je to taktika, neviem. Ďakujem.